Zdravím vás, milí priatelia. Máme tu zdanlivo uhorkovú sezónu. Len zdanlivo, lebo tajné služby, ambasády satanistických krajín a nimi platené mimovládky makajú na plné obrátky. Aj sa mi to trochu rýmuje, nie? Ak by nebola na programe dňa tá paródia na športové hry, tak nie je pomaly o čom točiť. No nie je ako nie je. Ako sa bude vyvíjať napätie na Blízkom východe, to si nechám do iného videa, ktoré zavesím asi niekedy v budúci týždeň. Zistil som, že pre diváka je lepšie, ak sa témy nemiešajú. Tak budem robiť možno radšej dve kratšie ako jedno dlhšie. Ak by ste predsa len túžili po livestreame, ktorý som tiež podobne zamýšľal, tak stačí len napísať. No ale bolo by dobre sa ho aj aktívne potom zúčastniť. Dám vám do pozornosti predsa len kópiu tohto YouTube kanálu, ktorý sa nachádza na serveri Odyssey. Link nájdete pod každým jedným videom. Lebo nevieme ani dňa, ani hodiny, kedy nás vypnú. K otváraciemu ceremoniálu sa už vyjadril asi úplne každý. No, určite aj bača v pribyline. Ak si spomeniete na nemocničný otvárací ceremoniál v roku 2012 v Londýne, ktorý nepredpovedal, ale priamo ukázal, čo sa bude diať v budúcnosti, tak dnes môžeme len konštatovať, že sa máme fakt na čo tešiť. A nemyslíte si, netrápia ma až tak veľmi tie psychiatrické zhluky protoplazmy, oblečené alebo skôr vyzlečené do duhových farieb. Skôr ten jazdec apokalipsy a udalosti blízkych dní mi robia vrázky na čele. S úžasom v očiach som sledoval fragment prejavu tureckého prezidenta Erdogana. Posúďte sami, kam sa odsťahoval zdravý rozum s Bohom zabudnutej Európy? Nemorálnosť zinscenovaná na otvorení Olympijských hier v Paríži v roku 2024 opäť odhalila rozmer hrozby, ktorej čelíme. Viete si predstaviť, že medzinárodné športové podujatie, ktoré malo spájať ľudí, žiaľ bolo otvorené s nepriateľstvom voči ľudskosti a hodnotám, ktoré robia ľudské bytosti ľuďmi. To, čo sa v Paríži uskutočnilo, je projekt s cieľom znížiť človeka na úroveň SFL i SAFIL, teda ešte pod úroveň zvierat. Olimpiáda bola použitá ako nástroj zvrátenosti, ktorý kazí ľudskosť, ničí rodinu a ohrozuje bezpečnosť a prežitie generácií. Medzinárodný vplyv Olimpijských hier sa využil na nechutné zameranie sa na naše najnevidnejšie bytosti, naše deti. Dehonestujúca scéna v Paríži urazila nielen katolícky svet a kresťanský svet, ale aj nás prinajmenšom tak, ako ich a vyvolala v nás pobúrenie. Veľmi ma mrzí, že ten vatikánsky pokrytecký jezuita mlčí ako voš pod chrastou. Alebo možno s tým všetkým súhlasí, ja neviem. V posledných dňoch asi najviac rozšerilo hladinu olympijských vod hnusné divadlo, kde africký samec zbil ženu v ringu. Teda aspoň ja som to tak vnímal. A toto sa prosím pekne volá šport. Dokonca olimpijský šport. Talianka Angela Carini to po prvom údere vzdala. Vraj takú šupu nečakala. No, aj by nie, lebo je zvyknutá bojovať len so ženami. A vzdala to preto, lebo vedela, že nemá šancu a keby v tomto pokračovala, tak jej môže hroziť nenavratné postihnutie. A mnohí ste ju odsudzovali, že prečo vôbec do ringu vstúpila. Tak vážení, ani vy nechodíte v jej topankách. A vy absolútne netušíte, aké sú jej záväzky. Či už voči sponzorom, alebo voči asociácii a všetkým tým, ktorí sa len na športe priživujú a kazia jeho dobré meno. No proste musela. Ale nakoniec put seba záchovy bol silnejší. To, čo stojí na zamyslenie a čomu sa už taká mediálna pozornosť nevenovala, je, že sa Angela neskôr, čo ma prekvapilo, ospravedlnila. Alebo lepšie povedané, bola prinútená sa ospravedlniť? Lebo agresívne dúhové kliky majú svoje špinavé paprče všade. A možno jej išlo len o holé prežitie. Otec alžírskeho bojovníka, alebo teda ak chcete bojovníčky, po mediálnych útokoch z celého lucidného sveta vytiahol aj rodný list svojho dieťaťa. V ňom je nad všetku pochybnosť uvedené, že sa vraj jedná o ženu. Ja si osobne myslím, že papier znesie všetko a teda netuším, ako sa vystavujú rodné listy v takej krajine ako je Alžírskom. Ale takisto neviem, ako sa s takýmto príbehom bude dať žiť v krajine s takým náboženským pozadím. V každom prípade mne tá bytosť, priznám sa, veľmi nepripomínala svojou postavou a hlavne muskulatúrou to, za čo sa vydáva. No a hlavne to, za čo súťaží hovorca Medzinárodného olympijského výboru Mark Adams jasne vyjadril postoj výboru a v piatok vydal vyhlásenie. Citujem. Alžírska pestiarka sa narodila ako žena. Bola registrovaná ako žena. Svoj život žila ako žena. Boxovala ako žena. A má aj ženský pas. Vytlačil zo seba tento štedro platený panáčik. Ja by som len rád dodal, že možno nielen ženský pás má, ale možno aj ženský penis. Ja neviem, ja som to nevidel. Tu sa hlavne jedná o definíciu pohlavia. A tu jednoznačne ona, či skôr on, zjavne nesplňa. Ak ho v minulosti pestiarská organizácia IBA ako ženu vylúčila, tak len chorý olimpijský výbor v chorom francúzskom kalifáde môže tvrdiť niečo iné. Nakoniec zloženie chromozomov hovorí jasnou rečou. Tak stále netuším, čo si tie nižšie formy života neustále vymýšľajú. Uvedená situácia nastala preto, že vláňajšie majstrovstva sveta sa konali pod záštitou Medzinárodnej boxerskej asociácie. Skratka IBA. International Boxing Association. To typujem, to som si neprečítal. Ktorej ruský šéf Umar Kremlov povedal, že testy DNA preukázali, že Alžírčan, nakoniec i ten Tajvanec, majú chromozómy XY tak sa označuje mužské pohlavie. A preto boli obaja boxery vylúčení zo športového podujatia. IBA však vraj medzičasom v dôsledku nejakých podivných škandálov dostala zákaz, zaujímavé, zákaz zastrešovať olimpijské súťaže v boxe. No prečo asi? A komu sa to hodilo? Zauvažujme. Na tie v Paríži dohliadá boxerská sekcia duhového MOV, ktorá má voľnejšie pravidlá ako IBA. Tie sú dokonca také voľné, že súťažiť môže asi aj Robocop s mrazničkou. Alebo sa mýlim? No, v každom prípade sa Medzinárodná boxerská asociácia rozhodla udeliť Angele Kariny ktorá sa vzdala boja proti alžírskému neviem čomu, imán Kelif, cenu IBA, ako keby bola olimpijská výťazka. A to oznámil samotný prezident IBA Umar Kremlev. Poďme trochu do histórie. A trochu to odľahčíme. Marilyn Monroe, vlastným menom Norma Jean Mortensen, známa ako sexuálny symbol 50. rokov 20. storočia, upozorňujem, ženský sexuálny symbol a ženský v zmysle ženský, vyriekla túto myšlienku. Citujem: Nevadí mi žiť v mužskom svete, pokiaľ v ňom môžem byť ženou. Ak by sme s touto myšlienkou pracovali dnes, tak by sa hodil, veľmi by sa hodil, mnou upravený citát asi v takomto znení. Nevadí mi žiť v ženskom svete, pokiaľ môžem v ňom byť mužom. A hrdinský pseudoboxery alebo podľa MOV pseudoboxerky by mohli spokojne dodať a svojou prirodzenou mužskou telesnou prevahou vyťaziť nad biologickými ženami. Aby sme nikoho nedaj Bože nediskriminovali alebo inak by sa progresívco minuli zásoby Xanaxu, tak navrhujem isté a myslím si, že aj nepriestrelné riešenie. Pre tieto zvláštne prípady a podobné diagnózy, ktoré sa väčšinou zo ziskuchtivého dôvodu cítia byť ženami, ale flagantne nie sú, by bolo vhodné vytvoriť zvláštnu kategóriu. No a tam by sa mohli tlcť a súťažiť samé medzi sebou a podobne postihnutými. No inak, a to by mohlo byť pokojne zaradené aj do programu paraolimpijských hier, úplne s vážnou tvárou to hovorím, a e, bez urážky voči skutočným paraolimpionikom. Lebo toto je tiež tak trochu para. No a bolo by vymalované, alebo ako ja hovorím, aj vlk by ostal hladný, aj koza by bola zožeratá. Keď budete pozerať toto video v premiére v nedelu, bude už po zápase Alžírčana s Maďarkou. A Tajvanec s Bulharkou to budú mať až v nedelu večer. Inak, ja by som bol fakt zvedavý na tie komentáre. Eventuálneho možného finálového stretnutia v ženskom boxe, ak by sa tam stretol ten Alžírčan s tým Číňanom s tajvanským domicilom. No, asi vyhrá ten, kto bude mať väčšie gule. Áno, až tam sme to dopracovali, vážení priatelia. Legendárna tenistka Martina Navrátilová, ktorej orientácie je už dlho verejne známa, považuje účasť oboch boxeriek na Olympiáde za smiešnú. Citujem. Možno majú v cestovných pasoch napísané žena, ale určite nie ženské telo. Kedy konečne začne Medzinárodný olimpijský výbor chrániť ženský šport? Pýta sa Martina. Možno to nastane až vtedy, ak sa ženy, ktoré sa cítia byť mužmi, začnú samé etablovať v mužských športových kategóriách. Kedy k tomu príde, vie asi len vševedúci. Maďarský boxerský zväz a aj bulharský olimpijský výbor poslali protestné listy a sťažnosti na adresu Medzinárodného olimpijského výboru. No a čo bafuňári slovenského športu? Žiadne vyhlásenie som nevidel. Všetci sa bojíte o svoje korito? A čo minister športu? Nominant strany kde sa na pevnú chrbtovú kosť až tak veľmi nehľadí, zaznič? Ak by existovali morálne pevní športoví funkcionári, tak by už po otváracom ceremoniáli odvolali svoje výpravy. Lebo len keket by ich tam nechával súťažiť. Nechával.